No dočkaj, dočkaj, ty nám hovoríš, že Brhu sa musí dostať do popredia prípadu. Ale však to by sa musel... Vrátiť na Slovensko. Počkaj, to znamená, že keď sa vráti, tak ju na základe toho prepustia? No, sú to skôr také dohady, ale myslím, že by to malo fungovať. Dohady? Je to zaujímavé. Ty tomu rozumieš? Áno, myslím, že áno. Ďakujeme, Šimon, že si nám to prišiel povedať. Jasné, nemáš za čo. Hlavne som prišiel, aby som ťa videl. Tak... Tak veľa šťastia. Čau. Ty si tomu rozumela? Ja som to vôbec nepochopila. To on sem fakt došiel len preto, aby ťa videl? Ale nie. Bože, hovoril o tom, že ak sa Brhul dostane na Slovensko a polícia ho zatkne, tak Ivana prestane byť pre ten prípad dôležitá. Ale už tak to Brhul nebude chcieť. Ale nás nemusí zaujímať, či to bude chcieť, alebo nebude. Sú to hlúposti. Ale prečo? Veď to povedal sám Šimon. Také rozprávky nech rozpráva deťom. Vy dvaja mu veríte? Ja som mu hlavne nerozumel, na čo prišiel. Však stále rozprával niečo iné. Ale Petra nám to potom vysvetlila. Petre, nemôžeš veriť. Nie je objektívne. Prosím, to ako myslíš? Šimon našej rodine dosť ublížil a nie raz. Dobre, ale teraz nám poradil. Tak práve preto je to podozrivé. Prečo nám zrazu chce pomáhať? No pretože mu na Ivane záleží. To je hlúposť. Vieš, že sa ti páči a chce to zneužiť. Zneužiť? Preboha, na čo? Aby nás dostal do basy všetkých. Ale papka, prosím ťa. Dobre vieš, že Šimon taký nie je. Naozaj, mu je ľúto, čo sa stalo s Ivanou. Veď aj oni to videli. Teda... Ja som z toho zmetený a vôbec neviem, čo si mám o to myslieť. Stále je to policajt a na tých by som sa nespoliehala. Správne, Lidka. Na policajtov sa nikdy nespoliehame, ani keď s nimi ležíme v posteli. No tak o to teraz naozaj nejde. A celé to proste dáva logiku. Musíme sa len nejako dostať k Brhulovi a ja neviem, nejakým spôsobom na ňo zatlačiť. A čo on? Radosne prekročí hranice na Slovensko a nechá sa zatknúť? Prosím ťa, ten sa ti vysmeje do očí. A ešte sa sama s celou rodinou dostaneš do policajnej pase. No dobré, ale musíme niečo urobiť. Veď nemôžeme Ivanu nechať tak. Existuje iné riešenie. No aké? Také, aké určím ja. Aha, no tak sem s ním. Potrebujem trochu času. Ha. Ale zatiaľ nepodnikajte nič na vlastnú päsť, je to jasné? Spoľahni sa, babi. A mame... Máme, prosím vás, ani slovo. Nechceme jej dávať plané nádeje. No, poďte, dievčatá. Pozor. Toto bola úplná strata času. Tak je najlepšie, čo robiť. Áno, toto je perfektná príležitosť, ako pomôcť Ivane. Počula si, máme čakať. No dobre, tak vy čakajte, ja idem. Kam? No za Bohušom. Možno vie, kde je otec. Lebo ten ti to hneď určite vytá. No tak vieš čo, aspoň to skúsim. No jasné, a čo keď je to nejaká Šimonová pasca? Dobre, ja viem, že to môže byť nebezpečné, ale ja som ochotná kvôli sestre toto riziko podstúpiť. Dobre. Áno, máš pravdu. Ale ako donútiš Brhuľa, aby sa vrátil? Tak ja viem len to, že bez Bohuša to nezvládneme. Takže idem teraz za ním a keď niečo zistím, tak vám nedám vedieť. A dobre, idem s tebou. Nenechám ťa v tom samu. Dobre. Dávajte si pozor, ja naozaj neviem, komu mám veriť a komu nie. Jasné, budeme si dávať pozor. A keby babka niečo šípila... Nie, to nerieš. Len sa ponáhaj. Dobre.